Ahojte, ja vás všetkých zdravím, toto je Bitcoin sféra, ja sa volám Ďuri a dneska sa budeme zaoberať teóriou, či jeden Bitcoin môže dosiahnuť 500 000 amerických dolárov. Poďme na to. 500 000 dolárov za jeden Bitcoin je teória, ktorá vznikla okolo roku 2010 samotným anonymným zakladateľom Bitcoinu. A preberala sa ešte na fórach. A základom tohto myšlienkového experimentu bola taká predstava, že si máme predstaviť, že existuje nejaký základný kov, taký vzácny ako zlato. Ale mal by nasledujúce vlastnosti, čiže bol by nejakej šedej, nudnej farby, nebol by to dobrý vodič elektriny, a nebol by nejako osobitne pevný alebo nejako užitočný na žiadne praktické alebo ozdobné účely, ako je napríklad šperk, ale mal by jednu špeciálnu magickú vlastnosť, ktorou by bola možnosť prenášať ju cez komunikačný kanál. A Satoshi teoretizoval, akým nesmierne užitočným by urobilo akýkoľvek takýto druh digitálneho kovu. Teraz, keď sa pozrieme na aktuálnu trhovú kapitalizáciu zlata, je to približne 13,2 biliónov dolárov. Ak to porovnáme s takými najväčšími firmami, ako je Apple, jeho hodnota je 3 bilióny dolárov, Microsoft 2,6, ak sa pozrieme nižšie, striebro má trhovú hodnotu približne 1,4 bilióna. No a na tejto listine je Bitcoin 11. s trhovou hodnotou 667 miliárd. Ak by sme predpokladali, že Bitcoin je schopný dosiahnuť trhovú kapitalizáciu zlata, jednoducho preto, že je veľmi podobný zlatu, ale oveľa jednoduchší na prenášanie, uloženie a tak ďalej, jedným zo spôsobov, ako toto vypočítať, je, že sa pozrieme na trhovú kapitalizáciu zlata. Môžeme povedať, že je to približne 13 biliónov dolárov. Nikto síce nevie presne toto číslo, pretože je dosť ťažké ako porozumieť tomu kompletnému zásobovaniu zlata. Odhady sú rôzne, ale tieto čísla sú zvyčajne niekde medzi 10 a 13 biliónmi. Takže ak predpokladáme, že Bitcoin raz dosiahne rovnakú trhovú kapitalizáciu ako zlato, bude to 13 biliónov a aby sme to vypočítali, jednoducho vydelíme tých 13 biliónov 21 miliónmi, čo je celkový počet mincí Bitcoine a dostaneme tak cenu Bitcoinu za mincu 620 000. Čím sme už prekonali tých 500 000 týmto spôsobom, samozrejme existuje ešte ďalší spôsob, ako toto vypočítať. Namiesto použitia všetkých 21 miliónov mincí môžeme použiť počet mincí, ktoré boli doteraz vydané alebo vyťažené, čo je približne 19,5 milióna. Takže môžeme urobiť podobnú kalkuláciu, jednoducho vydelíme 13 biliónov a počet mincí, ktoré boli doteraz vyťažené a skončíme s približne 660 000 dolárov za Bitcoin. A znovu, toto je len predpoklad, že Bitcoin dosiahne rovnaký level trhovej kapitalizácie ako zlato. Čo treba zdôrazniť je fakt, že Bitcoin je veľmi odlišný od zlata. Je to skutočná monetárna sieť a má mnoho vlastností, ktoré zlato nemá. Jedným z nich je, že existuje veľa zlata. Je ho veľa pod oceánmi, je ho veľa v zemskej kôre, je ho veľa v slnečnej sústave, napríklad na asteroidoch. Ďalšou vlastnosťou zlata je, že keď cena zlata stúpne, ťažitelia zlata sa snažia zvýšiť výrobu, hľadajú rôzne miesta, kde môžu ťažiť. Napríklad s pomocou NASA môžu dokonca skúmať aj vesmír. Čo treba zdôrazniť je, že prebieha neustále hľadanie zlata a konečné množstvo zlata nie je známe. Je jasné, že cestovanie do vesmíru za zlatom bude drahé, ale toto má len ukázať, že je možné zvýšiť zásobu zlata, ak si to budeme želať. Bitcoin je v tomto smere veľmi odlišný od zlata. Bitcoin má
veľmi, veľmi neelastickú zásobu. Čo znamená, že nezáleží na tom, ako vysoko cena Bitcoinu stupne. Vyššie ceny nikdy nemôžu zvýšiť výrobu. Aj keď cena Bitcoinu vyletí do stratosféry, ťažitelia Bitcoinu môžu ťažiť iba 6,25 nových Bitcoinov každých 10 minút v priemere. To je vlastne priemerný čas bloku pre Bitcoin. A toto množstvo sa samozrejme zredukuje na polovicu každé 4 roky. Takže v roku 2024 sa to znovu zníži na polovicu. Na 3,125. A nikto ho nemôže vyťažiť viac. Toto je jeden zo zásadných rozdielov. Ak to znovu porovnáme so zásobami zlata, striebra, pšenice, kukurice, nehnuteľnosti, všetky tieto komodity majú flexibilné zásoby. Napríklad keď stupne cena nehnuteľností, developeri majú možnosť viac stavať, keď stupne cena nejakej komodity, napríklad kukurice, poľnohospodári budú produkovať a siať prakticky všade, kde sa dá, ak tá cena bude extrémna. Podobne je to aj pri zlate. Keď cena zlata stúpne, nie je jednoduché síce zvýšiť jeho výrobu, no je to len otázka nákladov, použitia nových technológií, ktoré umožnia nejako efektívnejšie ťažiť zlato, napríklad hlbšie pod zemskou kôrou alebo oceánoch, alebo ako sme už spomínali, vo vesmíre, aby sme našli viac zlata. Takéto firmy už existujú v súčasnosti, ktoré sa na toto zameriavajú. Pre Bitcoin neexistuje žiadna technologická inovácia, ktorá by zvýšila jeho produkciu. Toto je zásadné. Okrem toho, Bitcoin má o mnoho lepšie vlastnosti ako zlato. Čiže čo sa snažím povedať je, že Bitcoin je celkovo lepšou komoditou. Je lepším uchovávateľom hodnoty, lepším menovým statkom ako zlato. A preto nevidím dôvod naozaj, že prečo by sa nemal dostať aspoň na tých 13 biliónov dolárov trhovej kapitalizácie. Alebo viac, pretože je aspoň tak dobrý ako zlato, ale veľa investorov sa zhoduje v tom, že je oveľa lepší. Niekto by mohol namietať a stretávam sa s tým veľmi často, že zlato má nejaký use case, povedať, no ale zlato má rôzne priemyselné využitia v elektronike, používa sa ako šperk a tak ďalej, je to pekný kúsok blišťaceho sa kovu. Paradoxne, toto je práve skutočnosť, ktorá komplikuje veci, keď máme komoditu, ktorá má slúžiť ako peňažná hodnota a má tiež iné použitie vo svete. Dokonalý peňažný tovar by mal mať nulové priemyselné využitie, takže by sme mali o mnoho jasnejší prehľad, akú má skutočnú cenu. Takže keď sa vrátime k porovnaniu medzi zlatom a bitcoinom, zlato je oveľa ťažšie overiť ako bitcoin. Čiže to je ďalší argument. Máme veľa prípadov falšovania zlata. Keď máme zlatú tehličku, zlato je na vonkajšej strane, ale vo vnútri sa nachádza iný základný kov. Jedná sa často o wolfram, ktorý nie je taký cenný. Deje sa to hlavne pri tých väčších tehlách a tehličkách. Tu vidíme nejakých 250 gramových. Uncové zlaté tehličky, tam je to, myslím si, že ťažšie oklamať, ale myslím si, že je to aj to možné. Zlato je ťažšie deliť. Ak máte zlatú mincu, ktorá stojí niekoľko stoviek alebo $1000, ako niečo zaplatíte v obchode? Z tejto stránky je to extrémne nepraktické. Zlato je oveľa ťažšie deliť v porovnaní s Bitcoinom. Bitcoin je automaticky rozdelený na 100 miliónov satoshi a je veľmi jednoduché ho minúť, dokonca robiť mikroplatby. Okrem toho, že zlato je ťažšie deliť, je ho ťažšie aj skladovať, vaša domácnosť sa stáva takou návnadou, je veľmi ťažké ju prenášať lietadlom, prenášať cez hranice alebo prepravovať na lodi, je to riskantné.
Keď porovnávame tieto veci, uvedomíme si, že Bitcoin je skutočne nadradenou formou peňažnej technológie v porovnaní s týmto drahým kovom. Zlato svoju úlohu plnilo po niekoľko tisíc rokov, rovnakým spôsobom ako kamenné obchody slúžili svojim účelom, ale teraz je situácia iná. My už sme v digitálnej ére a keď vidíme, ako rozmýšľajú mladšie generácie, zaujímajú sa o internet, zaujímajú sa o digitálne produkty, je to pre nich úplne prirodzené. Čo znamená, že máme veľmi silné demografické prúdy proti zlatu a na druhej strane veľmi silné demografické prúdy pre Bitcoin. Tí mladí ľudia sú proste na to nastavené, je to pre nich prirodzené. Takže ak predpokladáme, že Bitcoin je aspoň tak užitočný ako zlato, ako uchovávateľ hodnoty, ako prostriedok výmeny, dostaneme sa na sumu $600,000 až $700,000 za Bitcoin. Ďalej, keď si zoberieme ešte také iné porovnanie, môžeme tiež porovnávať Bitcoin s globálnym realitným trhom. Veľká časť globálneho realitného trhu skutočne funguje ako uchovávateľ hodnoty. Poznáme to aj tu na Slovensku. Tu sú investičné byty veľmi rozšírenou formou, ako jednoducho zaparkovať peniaze. Všetci vieme, čo to spôsobuje. Bývanie sa stáva nedostupné pre tých, ktorí ho najviac potrebujú, pre mladých ľudí, ktorí si potrebujú vyriešiť svoje prvé bývanie. Čaká kvôli tomu výrazný problém, pretože peniaze nám nefungujú. Drví ich inflácia a znehodnocovanie. Len taká odbočka, čo si veľa ľudí neuvedomuje, je, že aj inflačný cieľ centrálnych bank 2% spôsobí veľmi veľké straty, ak držíte svoje peniaze na účte, ak nebudú investované. Ak budem konkrétny, 2% inflácia vám za 35 rokov znehodnotí polovicu vašich úspor. Toto je oficiálna 2% inflácia, čiže cieľ centrálnych bank. Ale všetci vieme, že inflácia je vyššia. A to nehovorím o posledných rokoch, kde sme sa úplne utrhli z reťaze. Takže ľudia sú nútení rozmýšľať, čo s peniazmi, aby nestratili svoju hodnotu. Chýbali nám proste lepšie peniaze, ktoré nie je možné nafúknuť, manipulovať, meniť monetárnu politiku, čo sa deje s klasickou fiat menou. Bitcoin tu hrá veľmi dôležitú úlohu, kde presne vieme povedať, koľko bude bitcoinov existovať, koľko sa ho vyťaží, je úplne transparentný, každý ho môže vidieť, nedá sa ovládať a preto predpokladám, že ako uchovávateľ hodnoty časom si odkrojí z toho veľkého podielu zlata, dlhopisov, realitného trhu a podobne. Takže $600,000 za jeden bitcoin je veľmi reálna vízia, si myslím. A nie sú to len moje úvahy, opieram sa aj o štúdie, ktoré predikujú cenu Bitcoinu do roku 2030. Jedným z nich je aj investičná spoločnosť ARK Invest v Spojených štátoch má 3 odhady vývoja ceny Bitcoinu. Prvý odhad je taký konzervatívny, hovorí o tom, že Bitcoin dosiahne $258,000 do roku 2030. Druhý odhad je, nazvime ho, základný, taký stredný odhad. Tam sa dostali k cene $682,000 za jeden bitcoin a tretí odhad je taký pozitívny, čiže taký bull case. Sa dostali na výpočet $1,480,000 za jeden bitcoin. Výpočty vytvárali na základe toho, aký podiel trhu sa preleje do bitcoinu. Článok dám do popisku nižšie, ak máte záujem si ho bližšie pozrieť. No a ja sa s vami týmto lúčim. Ďakujem vám za pozornosť a vidíme sa na budúce. Čaute.